To decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say, oh, I got your hey, oh. Now listen what I say, oh. Kto je ďalší? No poďme. No, šedivá. Koľko ich máš? 15 sekúnd. Dobre, 40 sekúnd. Pôvodne bolo? Že padlo číslo. Priznaj farbu. 4 to ako 7 to malo byť. Povedzme si rovno, ideš robiť 10 kliku, 20 repu, alebo nám povíš za 15 sekúnd 47 ved o sebe. A keď to nepovie, tak čo? No tak buď hned ideš robiť 20 repu, alebo 10 kliku. No tak pôjdem radšej 4, Dobre, takže povinne nám ešte povíš aspoň minimálne 5 ved. A potom, Ukáž to, daj to sem, to, dívaj. a potom môžeš robiť repy, no. Tak nech sa páči. Koľko? 5 vied. 5 veď? Čo mám vytkávať? No poď sem. Musí celé? No 5 vied. Volám sa Neta Šedivá, mám 14 rokov, budem 9-tačka, mám rada palacinky, rajčiny, zemáky. Ešte jednu. Tá, neviem, zeleninu. No a teraz tých 20 repov, no. Počítaj. A to bude také polovičné. Nie. Raz, dva, Ale ešte dneska. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, When will I know that I really can go to the well one small time to decide on
I know, the more I like to let it go. Hey, oh, whoa, deep beneath the cover of another perfect wonder, where it's so white snow, privately divided by a will so undecided, and there's nowhere to go. In between the cover of another perfect wonder, where it's so white snow. Ondrik, no poď. Koľko toho má? 10? No tak, dobre, no, tak možno budeš prvý adept na drepy, no. No, 3, 2, 1. Mám 7 rokov, volám sa Ondrej. Chodil som do prvej D, budem asi chodiť do druhej D. Budem mať 7 rokov. Ticho. A to aj v auguste. Dobre. Čo máš oblečené V napríklad? novembri ma meniny a obletené mikinu, teplák. Nádherne. Tak teraz určite budeme robiť drepy, no. No poď, Luko. Volám sa Lukáš, môj priezvisko je Sova. Mám dve oči. Dve oči. No rýchlo, rýchlo, hovor. Mám takú aj jednu sestru. Dobre. Hovor, že máš ešte nos, uši. Mám jeden nos, uši. Čo máš rád, Lukáš? Čo máš rád? Čo robíš doma? S kým bývaš? No ale Luko, to asi stačiť nebude, tak asi poď ty drepy ukázať, jak sa robá. Jeden. Drepy, nekliky. To je takto, že no. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7.